Ahojte, moje meno je Miro. Vítam vás pri ďalšom Gamblerovom podcaste. Opäť, ako začneme, tak by som chcel poďakovať za vaše správy, reakcie. A ako som aj minule spomínal, budem len rád, ak daný podcast budete naďalej sledovať, zdieľať, odoberať na všetkých tých hlavných platformách ako Spotify, Apple Podcast, Google Podcast a že aj vďaka vám a vďaka nám všetkým sa daná problematika dostane do širšieho povedomia a verejnosti. Dnes tu mám svojho priateľa, kamaráta Andreja. Ahoj. Ahoj. Som rád, že si ma tu prichýlil, že sme sa mohli takto stretnúť a vlastne porozprávať sa o tom, čo nás spája. Ale skôr ako sa k tomu dostaneme, chcem sa iba opýtať, aké si mal detstvo? Ako si žil cez detstvo, pubertu? Tak detstvo som mal pekné, krásne. Bol som vlastne najmladší z troch chalanov. Súrodenci boli odo mňa o 15-16 rokov starší. Takže v podstate sa o mňa tiež aj oni starali, nejak ma vychovovali, ale čo som tak vnímal najviac, tak asi sa mi viacej rodičia venovali mne už ako tomu najmenšiemu, ako im. Bolo v podstate, ja som bol už tesne po prevrate, v 92. narodený, chalani bratia boli teda v 80. rokoch, takže oni to tam mali za toho komunizmu asi ťažšie, ešte táto bol vlastne policajt, tak nemali tam nejak moc času sa im venovať, ale mne sa teda potom venovali dostatočne, sme chodevali na výlety, kade-tade, takže detstvo som mal pekné. Dobre, cez detstvo, puberte. Puberta, ja som bol v podstate na základnej škole, alebo teda dokonca základnej školy, ja som bol taký svedomitý, nebol som nejaký najlepší študent, taký dvojkár, trojkár, ale bavil ma vlastne futbal, šach, ktorému ma otec privedol možno od nejakých 5-6 rokov, takže to ma bavilo, lyžovanie, to ma tiež otec, tieto športy ma otec učil už od mala vlastne, aj lyžovať, plávať, podobné veci, takže a šach ma bavil veľmi, to som chodeval po súťažiach a po turnajoch, v čom sa mi vlastne, dá sa povedať, celkom dobre darilo. Škoda, že som sa tomu nevenoval možno viac. A tam som bol do konca základnej školy som bol taký, podľa mňa, bezproblémový. Aj tá puberta, všetko to bolo nejak v rámci rozumných nejakých hraníc, čo som mal doma nastavené ohľadom rodičov. Takže dobre ma viedli. Všetky peniažky, vlastne, čo som dostal, tak sa mi šporili niekde na knižku. To som si ich odkladal jednoducho. Viem, že brat chcel raz požičať 10 000 korún, čo ja som mal vtedy možno 13 rokov, on chcel požičať na hudobnú sústavu. Tak som potom od neho vlastne, či tie korunky vrátil naspäť na vkladnú knižku, som to tam chcel vidieť. Takže ja som tam šeril. A potom, ak som prišiel na strednú školu, na stavebnú, išiel som na internát, tak tam som začal nejak už zobsúvať, už aj tam boli vlastne prvé kontakty s marihuanou. Na internáte sme pili, nebol som nejaký zlý študent, to by som nepovedal, len som to flákal. Nemal som vlastne problémy nejak s učením, dokázal som prejsť bez problémov, ale keby sa tomu fakt, že venujem, tak by to bolo o mnoho lepšie. A potom by ma vlastne mama ani po asi roku a pol ma stiahala z internátu domov, lebo vedela, že niečo nie je v poriadku aj s môjim správaním. Tak som vlastne dochádzal, ale tým sa nič nezmenilo, že som dochádzal do školy v podstate. Chodievali sme už potom vlastne s partiou, s chalami z futbalu, von, na zábavy. Takže alkohol. K alkoholu som mal v podstate blízko už z domu, lebo u nás to nebolo žiadne nejaké tabu. Otec si myslím, že dosť pil. Viem, že čo mi mama hovorila za malý čas, bol veľmi veľa pil ako policajt. Potom si pamätám, keď ja som mal možno nejakých 80 rokov, tak býval zlý na mamu. Viem, že ju koľkokrát aj nie že zbil, ale jednoducho udrel. Aj na mňa bol zlý, to si tiež spomínam, nejaké také incidenty, keď som bol malý.
Takže to bolo u nás také normálne, že sa pije. Jednoducho chlap, keď niečo už v tej puberte, keď jednoducho pracuje, tak si môže dať pivo, môže si dať kališek. Nebolo to. Radšej si daj pivo, ako si zapal cigaretu. A jednoducho teraz odstupom času radšej si zapalím cigaretu, ako by som si mal dať pivo. Sa na to tak dívam, takže asi tak budem viesť aj svojich synov, síce nie k cigaretám, ale k tomu, že ani to nie je v podstate dobre. Takže alkohol sa postupne časom vlastne nejak zvyšoval. Aj s marihuanou. Takže možno už tam nejak by som, že už nejak tá závislosť tam nejak možno začínala, neviem to ja sám posúdiť, ale jednoducho bolo to nejaké naplňanie, aj jedno, aj druhé. A vlastne po tej strednej škole som išiel akože na vysokú na 3 mesiace, kde ma to absolútne nebavilo, ale to tiež bolo len zábava, alkohol, marihuana. Takže tam som bol 3 mesiace, skončil som, išiel som tam, ešte mama vybavila nejakú absolventskú prax na katastri, kde som bol tiež len nejaké 3 mesiace a išiel som radšej pracovať do stolárskej firmy, kde som bol síce len na dohodu, ale bolo to pre mňa to bolo, nebavilo ma sedieť tam v kancelárii, tak som išiel robiť niečo s drevom. No ale to bolo na chvíľku a potom som sa vlastne zamestnal od 2013. vo fabrike. To som mal 21 rokov a tam som vlastne sa dostal do partie, ktorú som si, nie že dostal, ja som si v podstate vyhľadal, lebo boli tam aj normálni, slušní ľudia, aj sú. A ja som sa pridal k tomu, neviem či horšiemu, ale k tomu, čo mi nepasovalo. Takže alkohol a robiť, jednoducho byť taký frajerík, na ktorého možno není. Mal som vtedy priateľku, ale to bolo, boli sme spolu asi 5 rokov, ale to jednoducho pri tom mojom životnom štýle to nebolo asi dobré a ďaleko vyhliadkové. Takže tamto s alkoholom bolo pomaly po každej šichte sa išlo na pivo, štamprlík. Koľko razy, keď bola posledná, tak sa išlo do mesta, bolo sa do večera, alebo potom po prípade do rána. Takže tam už sa to začalo nejak s alkoholom vlastne naberať grády a zase marihuana tá už išla do úzadia od nejakého 20. roku, už to pomaličky išlo do úzadia marihuana, ale zase išiel alkohol do popredia vo väčšom. Čiže to si mal nejakých 21 rokov, hovoríš? 21-22. Tak nejak. Dobre, a tvoje prvé skúsenosti s hraním? S hraním ako s hazardom môžem povedať, že už som možno, áno, karty nejaké boli, ale to väčšinou bolo tak, že sme sedeli skôr v tej krčme pri pive, že to bolo v rámci zábavy, nebolo to nejaké horibilné sumy, skôr to bolo fakt len na vyplnenie času a posedenia tam, takže to boli, chodeval som v podstate na hrávať aj poker, ale to bolo možno 10-20 eur za 3 týždne, čo som tam vlastne zahral, a to nebolo také nejaké, bol som párkrát aj v herniach, to je pravda, ale to ma nikdy nejak neoslovalo. Takže skúsenosti takéto boli s hazardom, len som sa tomu nejak, nevidel som tomu nejakú budúcnosť, bolo to možno nejaké odreagovanie. A vlastne teraz, keď som spoznal svoju terajšiu manželku, čo som mal 26 rokov, asi tak nejak, neviem to teraz rýchlo vypočítať, tak tam bolo to veľmi krátko, čo sme sa spoznali rýchlo. Hneď sme do toho nejak hupsli presne z opačného konca, čiže hneď
hneď deti bez bývania, bez všetkého. Bolo to také hlúpe, nerozvážne. A vlastne prvé bábo, čo sme čakali, tak Paťka potratila. Ja som jednoducho nevedel vtedy, som si myslel, že to bude nejaká úplná pohodička, že to bude bez problémov byť otcom, ale jednoducho som sa nedokázal vzdať svojich kamarátov, svojich záľub. Takže tamto Paťka veľmi zle znášala, v podstate ten potrat, ja som to nebral nejak vážne, síce ja som to bral vnútri v sebe, ja som to nejak nedal najavo von, ani jej som to nejak nedal najavo von, čo ma mrzí a jednoducho to nevrátim naspäť. Ja som bol možno z toho všetkého taký, aj čo som videl doma, taký jednoducho tvrdý, taký jednoducho otopený tej takej bolesti, aby som to nedával, aby som jednoducho vyzeral silný navonok, že to zvládam. A možno pár mesiacov na to vlastne sa nám znova podarilo druhé bábo, takže Paťka čakala druhé bábo so mnou a jednoducho už začala ona na mňa naliehať jednoducho, že takto nemôže ona bývať doma sama, ja u svojich rodičov, ja u svojich rodičov. Tak sme začali bývať vlastne u nás, zatiaľ v jednej izbe, popri tom ma Paťka do všetkého musela tlačiť vlastne prerábať alebo vymalovať podkrov, veď vlastne nebýval predtým starší brat, čo bolo vlastne jeho bývanie, tak tam to nejak zariadiť, do všetkého ma musela tlačiť, jednoducho ja som na všetko mal čas, nič ma nenáhlilo, nič nebolo treba, však všetko sa to nejako vyrieši samo. Tak som to nejak, ešte Paťka vlastne, keď bola tehotná, tak tam tiež chodila malovať, všetko možné robila, aby to bolo čo najskôr. A keď bola Paťka asi v nejakom 3. mesiaci, to bol rok 2019, máj 2019, tak vtedy som mal vlastne prvú skúsenosť so online stavkovaním, kde boli majstrovstvá sveta v hokeji. A jednoducho tam som poprosil Paťku, že či by som mohol vyskúšať, že chodila reklama, stav si za neviem za koľko eur a jednoducho keď nevyhráš, tak vrátime ti ten vklad. Tak som to vyskúšal, lebo som jej hovoril, že dlhšie mi tieto prvé zápasy vychádzajú, no a pravda, že mi to hneď aj vyšlo za 30 eur. Som vtedy vyhral 1500, z čoho som Paťke dal asi 900 eur, teda na nejakú domácnosť, na kočík a podobné veci. A ostatné som si vlastne nechal pre seba, že sa budem pomaličky baviť, že to jednoducho pôjde asi tak ďalej, ako to išlo v ten prvýkrát. No ale ešte možno prvého pol roka, nech rok, to bolo relatívne dobre, bolo to stále na hopačke hore-dole, čiže tam som nebol bol som približne na nule, by som povedal, nebol som ani v mínuse, ani v pluse, ale nevidel som to žiadno, že by to bolo nejaké nebezpečné, alebo že by som to nemal pod kontrolou. Ale potom postupne začali prichádzať viac a viac prehry. Viac som začal prehrávať, zvyšoval som stávky. Išlo to z tých stávok, kde to bolo možno okolo tých, 5 eur. Už to išlo zrazu na 20 eur, 30 eur, časom to išlo na 50 eur. A nakoniec som skončil pri najväčšej stávke, ktorá bola, sa mi zdá, za 300 eur, alebo za 500, ale sa mi zdá, že za 300 eur. To, čo bola najvyššia stávka, ktorú som prehral. Jednoducho to už boli časy, keď už bol syn na svete, najstarší Jakub, a jednoducho ja som vtedy nebol prítomný pri duchom. Telom som bol, ale nebol som prítomný duchom. Ale aby som sa vrátil naspäť k tomu, takže asi po tom prvom roku Paťka si všímala určite na mne nejaké zmeny, ale nevedela to nejak
niečomu pripísať, nechápala to z môjho pohľadu asi, že čo sa teda deje, nedeje. No stále už som v tom začal viac a viac lietať. Začal som klamať, jednoducho zavádzať, či už s peniazmi z výplaty. A postupne už keď som jednoducho nemohol z tej výplaty viac a viac odkladať, alebo teda brať, tak som začal míňať svoje nasporené peniaze, vlastne svoje, ktoré mi mama dala, našporila. Tak tie som začal vyberať, míňať, prehrávať, či už to bolo zo stavebného alebo z nejakých sporiacich účtov, čo bolo približne 25-30 tisíc. A tie peniaze sa rýchlo rozkotúlali, to bolo v priebehu pár týždňov preč. Jednoducho to malo rýchly spad a už som jednoducho nevedel ako, tak už som začala aj nejaké rýchle pôžičky, také čo sa dali vybaviť cez telefón bezproblémovo. Potom už nebankovky, banku. A bolo to nejak asi po roku a pol, alebo roku a štvrť, keď Paťka vlastne prišla na to, že mám pôžičku z nebankovky, tak vlastne zavolala svojich rodičov ku nám, mojich rodičov jednoducho prišla s tým, že čo to má znamenať, že kde sú tie peniaze. Ja som tvrdil, že tie peniaze som požičal susedovi, lebo ich na niečo potreboval, že to bolo len nejakých 300 eur, pritom to bolo 4,5 tisíca. Ale tie peniaze som samozrejme nepožičal, tie som prehral všetky. Ale jednoducho nevedela mi to dokázať, nevedela koľko to bolo, kde tie peniaze skončili, kde sú, čo sú. Jednoducho stále peniaze z výplaty išli, prichádzali síce už nie toľko, koľko by mali, ale stále som to nejak dokázal odôvodniť, klamať. Takže sa to tak nejak skončilo možno nejakým postrašením mňa, že jednoducho takto nepôjde ďalej a že ak to tak bude pokračovať, tak sa, ja neviem, možno, že Paťka odíde, alebo ja som to jednoducho nejak neriešil vtedy. Tak sme sa nejak dohodli, že pôjdeme na psychológovi, v podstate na nejakú ambulantnú liečbu, kde pôjdeme spolu. Teda nech nám nejak pomôže s tým, kde vtedy nám vlastne pán psychológ, ktorý do toho nie je zainteresovaný, rozprával, čo teda by sme ako pár mali fungovať, nemali fungovať. Jednoducho nevedel o problematike nejakého hráctva, alebo či sa to vôbec toho týka, nejaké veci nevedel. Asi nič. Potom som tam išiel k nemu ešte asi 2-krát. Sám, teda aby som Paťke dokázal, že ja nemám problém s hraním. A ja som mu povedal, čo som chcel. Psychológ ten ani nevedel vlastne, o čo sa jedná. Ja som tam v podstate stávkoval na telefóne pri ňom, keď som mal telefón pod stolikom, alebo keď išiel on kde si prečaj, tak ja som mal telefón v ruke a už pri ňom som stávkoval, takže to bola taká ambulantná liečba, ktorá vlastne je nereálna a nezmyselná, len sa tam človek to robí na nejaké dobré účely s tým, že svoje dobré účely, gambler to robí s tým, že jednoducho zalepí oči v rodine, ukáže, že niečo vlastne má pod kontrolou, pritom to vôbec nie je pravda. Takže ambulantná liečba u mňa nemala absolútne žiadnu rolu, len sme tam vlastne dali ďalšie peniaze, ktoré boli zbytočne vyhodené. Vlastne po tomto všetkom už to bolo nejak na jeseň, október, november, december, už som nezvládal splácať úvery a tie pôžičky z nebankoviek, tak už mi začali chodiť domov vlastne listy s upomienkami, ktoré som stíhal ešte vyberať vlastne z chránky a páliť v peci. Ale už som mal takú obavu z toho, že jednoducho mi na to, že to nestihneme kedy vybrať, tak som volal na poštu, že či mi to môžu nechávať na pošte, že si tam budem chodiť preto, aby to nechodilo domov. Tak aj to mi umožnili, že ja som si vyberal svoju poštu na pošte, nechodila domov, takže tak som to mal ešte pokryté. Ale raz sa čosi udialo, že som na to pozabudol, pošta prišla domov, bolo to nejak pred Vianocami a
tam Paťka zbadala, že čo je vo veci, aký je problém, tak neviem už ani čo to bolo. Asi to bol úver z banky, áno. Úver z banky, tak to sme ešte vyriešili tým, že sme išli do banky, sme to nejak refinancovali alebo niečo, a čo si sa vyplatil, teraz neviem, či to fakt bola banka alebo nebankovka, to už je teraz nepodstatné. Keď sa trošku vrátim, keď Paťka zvolala tú rodinu, tam ste si niečo povedali, niečo ste si nastavili medzi sebou, alebo tí rodinní príslušníci dali ti, že dobre, pôjdeš tomu psychológovi a to bolo všetko, čo od teba chceli? Ja si tam len spomínam, že Paťkina mama na mňa, tá bola vždycky na mňa taká prúdka, čo som ja nemal rád, ja som nemal rád Paťkinu mamu, a nie, že by sme nejak nastavili a povedal, že jednoducho pokiaľ sa nedám na poriadok, že to takto jednoducho ďalej fungovať nebude, že musím so sebou čo si robiť, že máme malé dieťa. Musím sa teda oň starať a nerobiť takéto veci, že sme rodičia, ale ja som to bral úplne ľahostajne, takže tam som ja len pristúpil na to, v podstate na toho psychológa, že pôjdeme k tomu psychológovi a že nejak to dáme na poriadok. Ale mne to išlo jedným uchom, no druhým von. Ale rodina nadobudla pocit, že to stačí, ako keby. Áno. Rodina si myslela, že tam sa to všetko vyrieši, že však hádam si nejak dám dohovoriť, že s tým skončím alebo niečo. Ale jednoducho rodina nevidela. Možno Paťkina mama tá v tom videla už nejaký problém, ale jednoducho nechcela. Čo ja viem potom, tak Paťke hovorí, že nech odo mňa odíde, že jednoducho nech to skončí, lebo že to nedopadne dobre. Ale moja rodina, tá v tom nevidela problém. Moja mama vždycky ona tomu nechápala. Ani tomu nechápe doteraz tejto problematike. Nerozumie tomu, ako to niekto dokáže robiť, ale takže mama tam to nejak, ešte možno ma obhajovala. Takže tak to bolo asi jednoducho. Najväčší problém v tom videla svokra. Preto tam vždycky povedala všetko na rovinu a ja som ju nemal rád. To jednoducho bolo také zrkadlo voči mne, že ja som nemohol byť v jej prítomnosti dlhšie ako 20 sekúnd. Takže tá mi vedela vždycky povedať na rovinu, čo je zlé, čo nie je zlé. A teraz paradoxne mám do svokrov, ja si myslím, že fakt, že dobrý vzťah. Keď sa vrátime, čo si spomínal, že teda prišla tá pošta domov a co na to prišlo, čo potom teda nasledovalo? Išli sme do banky, refinancovali sme tam úver, aby sme vyplatili nejakú tú pôžičku, asi z nebankovky. A vlastne po novom roku Paťka začala riešiť teda, že to nie je v poriadku. Jednoducho takto, keď sa prehrávame peniaze, síce mi stále nevedela dokázať, že koľko to je, kam to ide, čo to ide. Mala nejaké podklady, ale jednoducho stále nevedela. Myslela si, že keď sa len tak vyplatí jedna pôžička, že všetko je v poriadku. Nevedela mi jednoducho stále dokázať, že jednoducho s tým mám problém, kadiaľ stávkujem. Dokonca som bol aj vylúčený z toho zoznamu. Jednoducho som nemohol stávkovať u nás v herniach, ani v stávkových spoločnostiach, ani nikde. Ale to som si za týždeň obišiel cez zahraničné stávkové kancelárie, takže to nebol najmenší problém. Gambler, keď chce, tak dokáže nemožné. Mal si požičané od súkromných osôb? Mal som požičané od súkromných osôb z kolegov v práci. Pod akou zámienkou si pýtal od nich peniaze? Čo si vymýšľal? Na čo ich potrebuješ? Potrebujem na opravu auta, zaplatiť faktúru a také nezmysly. Kolegovia o mne vedeli, že stávkujem. Ale že mám takýto problém, že to nebudem zvládať splácať, asi nevedeli. Tak už potom a ešte dokonca oni ma ešte tiež kryli pred Paťkou, ale už toho bolo moc, tak potom jej povedali, že áno, mám od nich požičané peniaze a dlžím im toľko a toľko. Bolo to dokopy možno do 500 eur, ale bolo to asi od 4 kolegov. Ale nevedel som to splatiť asi už 2 alebo 3 mesiace, stále som to odkladal. A to bolo už tiež nejak po roku 2021. Áno, po roku 2021, začiatkom roka 2021,
kde už vlastne na mňa to všetko padalo z každej strany, kde už aj tie upomienky chodili vo veľkom. Už Paťka bola taká zúfalá, že jednoducho už začala počas januára volať do Banskej Bystrice, na Prednú Horu, do Zálužia. Jednoducho, že či je niečo možné, alebo niečo sa dá vybaviť, nejaké liečenie. V Záluží sme boli prekvapení, tam mi povedali hneď, že volal som asi v stredu a povedali, že jasné, v piatok môžete nastúpiť. A v tej dobe to bola doba covidu, že? Áno, to bola doba covidu. Tak z toho som zostal zaskočený, že hneď takto, že to sa musím dohodnúť teda s Paťkou, že či áno, či nie. Tak ešte som to nejak ututlal. Ešte stále Paťka nejak tomu dávala šancu. Jednoducho nemala asi ten rukolapný dôkaz, aby ma tam vedela donútiť ísť pod niečím. Ale už sa to zhoršovalo. Vlastne každým týždňom to bolo horšie. A nakoniec to prišlo do takého bodu, že som išiel bratovi pomôcť na fúšku robiť plot. A ten mi vlastne dal koruny a povedal, že jednoducho teraz tuto ti dávam toľkoto peňazí, toto donesieš domov, volám Paťke, volám aj našej mame, jednoducho tu máš toľkoto peňazí, toľko ich donesieš domov. Ja som ich za tú hodinu a pol nedoniesol domov, čo bola cesta vlastne od neho k nám. A tam už začali Paťka s mamou vyšetrovať, že kde tie peniaze išli, komu išli, čo sa s nimi stalo. A jednoducho Paťka to už psychicky nezvládala, tak volala do Banskej Bystrice na oddelenie látkových závislostí. Jednoducho s pani doktorkou, ona už bola predtým v kontakte a jednoducho teraz už nevedela, čo má robiť, tak pani doktorka na to povedala, že jednoducho bohužiaľ teraz sú momentálne zavretí, že jednoducho sú červená nemocnica, je COVID, že nemajú oddelenie otvorené, že keď tak nech skúsim mi zobrať telefón a pokiaľ to je možné, tak som odovzdal telefón. Ešte predtým sme išli vlastne na CDLPZ do Bratislavy, že či by ma tam mohli prijať. Tak sme mali vlastne rozhraté na dve strany, či už Banskú Bystricu alebo CDLPZ v Bratislave. Ale asi 2 dní na to, ak sme prišli z Bratislavy, tak volala pani doktorka s Paťkou, že ma vlastne prijímajú na sanatórne oddelenie, kde budem čakať na otvorenie protihrádzkeho oddelenia. Takže na sanatórne oddelenie som nastúpil 11. mája. A to ešte po ceste, keď ma tam vlastne Paťka viezla zbaleného, tak som jej pred Banskou Bystricou na pumpe priznal ešte ďalšie dlhy, o ktorých nevedela. A ešte postupne aj zo sanatórneho oddelenia som jej ešte v liste napísal asi 2 kamarátov, ktorým som dlžil peniaze. Takže na sanatórnom oddelení som bol od 11. mája do 1. júna, 3 týždne, kde som čakal na otvorenie protihrádzkeho oddelenia. Veľa som si vtedy, nemal som možno vlastne ani na internet, ani nič, maximálne čo tam bol. Televízor sme mohli pozerať a komunikácia domov bola vlastne len cez poštu. Ale teda možno sa dalo aj volať, ale jednoducho ja som vedel, že Paťka mi volať nebude. Že toho, čo som ja za tie 2 roky spôsobil doma, že so mnou jednoducho nebude chcieť volať. A to 3 týždne tam na tom sanatórnom oddelení boli. Ja som si myslel, že keď takto bude liečenie, ako som tam, takže to bude úplne v pohode. Ale potom vlastne, keď som prišiel do režimu od 1. júna, tak to začalo, nie že peklo, bolo to niečo iné, režim, mať nejaký nastavený, ráno stávať, urobiť toto, umyť si zuby, ísť umývať podlahy, a jednoducho mať celodenný režim nastavený bolo niečo nové, čomu som nechápal. A iba dodám, že ten režim je v podstate každý deň skoro totožný a je presne ohraničený časom. Že od 6. do 6.05 vstávanie alebo umývanie zubov a všetko je nalinkované presne a tie časy sa musia dodržiavať. Ak nie, potom prichádzajú nejaké tresty.
Áno, takže to som prvý týždeň absolútne nezvládal. Nechápal som tomu, že čo sa tam vlastne od nás chcú. Ja som si prišiel, keby som bol niekde na inej planete. Vtedy, takže... Ale potom vlastne postupom času som sa do toho nejak dostal, do toho režimu, ale či som tomu začal chápať, čo tam odo mňa chcú, asi nie. Začal som vlastne fungovať s tým, že viem, čo mám robiť, ako mám robiť. Jednoducho prišlo to do bodu, že som to robil už mechanicky a jednoducho robil som to v podstate ako robot alebo niečo, jednoducho všetko bolo. Jednoducho som valil naplno, ale hlavou som jednoducho nepracoval. Pracoval som fyzicky, ale nie hlavou. Tam, kde sa to malo vlastne najviac asi u mňa meniť, tak tam sa to nemenilo. Ale prišiel možno nejaký tretí týždeň, keď vlastne mohla byť prvá návšteva, začali prvé telefonáty, tak hneď prišla Paťka, kedy sme čakali už druhého syna, čo bola vtedy asi v 7. mesiaci. Prišla, vlastne 2 hodiny išla autom za mnou na rodinnú terapiu. A ja som tam jednoducho sa nedokázal pozrieť ani do očí. Nie, že by som ešte povedal prepáč, alebo že ľutujem, čo som urobil. To bolo niečo pre mňa veľmi silné a veľmi ťažké. A ešte keď Paťka do toho povedala, že ona nevidí žiadnu zmenu. Čo vlastne bola pravda. Ja som sa v podstate nejak nezmenil zmýšľaním. Len to bolo stále nejaké možno zakrývanie, že však takto toto vydržím, dám sa na poriadok, všetko bude v poriadku. Ale hlavou mi bežalo asi úplne niečo iné. Prišla ešte týždeň potom, lebo už sa jednoducho blížil termín pôrodu, mala plánovaný cisársky rez, jednoducho nebolo to také jednoduché, tak prišla ešte týždeň potom a nevidela žiadnu zmenu, čo mňa nejak zrazilo možno na kolena. Ešte tam pani doktorka s pani magistrou mi vlastne povedali na rovinu pravdu do očí, čo ja som nechápal, že čo tam odo mňa chcú, že jednoducho by som mal začať na sebe pracovať, otvoriť sa a jednoducho dať to zo seba von, príjmať to, kto som, že som gambler, že som klamár, podvodník. Tak som nejak možno začal sa v sebe špárať, aj teda celkovo aj spolupacienti, aj personál. Som to začal možno nejak vnímať, keď prišiel možno nejaký 6. 7. týždeň, kde sa v priebehu pár dní udiali neskutočné veci pre mňa, kde som ja fakt, že úprimne plakal možno po 4 rokoch, po 3-4 rokoch, kde som úprimne plakal, keď sa mi vynorili určité spojitosti. Tam si myslím, že sa niečo vo mne zlomilo. Nie, že úplne, ale už niečo sa tam vo mne zlomilo. Čiže bolo to asi po 6 alebo 7 týždňoch. U každého to môže byť ináč. U mňa to bolo v takom období, kde sa fakt moje zmýšľanie trošku nejak zmenilo. Možno tým správnym smerom. 27.7., čiže 27. júla som ukončil základnú liečbu a v ten deň sa nám vlastne narodil aj druhý syn, Oliver, kde to Paťka vlastne všetko takto naplánovala. Ona naplánovala od príchodu môjho liečenia, ukončenie liečenia, narodenie syna v jeden deň. Jednoducho ja som jej vďačný za to, že ma tam dostala. Jednoducho, nie že ma tam dostala, ona mi dala na výber. Buď jednoducho sa dám liečiť, alebo už neuvidím rodinu. A to ona jediné vedela, čo na mňa jednoducho platí, že staršieho syna Jakuba som mal ako nejakú modlu, takže na toho by som nedal dopustiť od toho prísť, tak tam mala tú páku jedinú, ktorú využila. No a teraz sme mali druhého syna. Čiže tam mi pani doktorka ešte povedala, že ešte by mi dala tak 2 týždne naviac. Čo ja som bol z toho
trochu v šoku, že prečo. Ale vlastne potom postupom času som to videl, že prečo. Jednoducho, mne by možno boli potreba ešte ďalších 5 týždňov, možno ďalších 7. S mojou tvrdohlavou povahou. No každopádne začiatky po liečbe neboli ľahké. Ja to teraz hovorím, že pre mňa bola liečba prechádzka rúžovou záhradou proti tomu, čo vlastne bolo po liečbe. Lebo realita vonku s tým, čo nás čaká po odchode z liečby, je fakt je ťažká. Môžeme byť na to pripravení, alebo teda ja som na to mohol byť pripravený, akokoľvek som chcel, ale tie podnety a všetko teraz dať do súvislosti pre mňa bolo ťažké nejak fungovať. Ja vlastne hneď prvý deň, keď prišla pre mňa mama, lebo Paťka bola teda v pôrodnici, porodila syna, tak prišla pre mňa mama, doviezla ma domov. Ja som si len zbalil veci a tam mi mama dala 50 eur, že mám kúpiť vlastne Jakubovi nejaký darček. No ale že to už je tá finančná kontrola, ktorú som mal ja hneď vlastne volať Paťke, že dať môj mamu telefón, dávam Andrejovi 50 eur, aby niečo teda kúpila. Ja som to Paťke neoznámil. To bolo vlastne hneď v prvý deň, som hneď porušil finančnú kontrolu. Možno po 3 hodinách, čo som odišiel z liečby. Pár dní na to zase som porušil časovú kontrolu, kedy som sa nehlásil, že kde som jednoducho. Potreboval som si to nejak dostať do seba, takže čo mi bolo neprirodzené tiež písať SMS-ky, kde som prišiel, kedy odtiaľ odchádzam, kam idem. Jednoducho toto všetko som sa musel naučiť, aby to Paťka vedela. Kde som, čo som, s kým som, aby si to ona mohla overiť. Samozrejme, Paťka mi zabezpečila tlačítkový telefón ešte počas liečby, čiže ja keď som odišiel z liečby, ja som mal tlačítkový telefón, mal som na papieri napísaný zoznam ľudí, čísla, ktorých môžem kontaktovať, čiže bola tam rodina, boli tam teda do roboty nejaké čísla na majstra, na vedúceho a to bolo vlastne všetko. Ja som tam potom tých nejakých kamarátov alebo podobných, tí som tam boli jednoducho nepotrební, tí tam nemuseli byť vôbec zapísaní. Takže aj toto Paťka, ja neviem odkiaľ, či je to všetko mala, koľko musela stráviť času v komunikácii s pani doktorkou alebo personálom, abstinentami, že jednoducho toto všetko vybaviť, zariadiť, jednoducho, aby to bolo čo najlepšie pripravené, aby to bolo čo najjednoduchšie, tak to muselo stať strašne veľa času a veľa síl. Do toho ešte vlastne vybavila byt, lebo vzťahy medzi Paťkou a mojou mamou neboli dobré. Takže Paťka vlastne od nás odišla, vybavila byt, kde ja som sa vlastne hneď po liečbe presťahoval. Takže toto všetko zvládnuť počas 7. 8. mesiaca tehotenstva ja neskutočne Paťku obdivujem. A ďakujem za všetko, čo dokázala urobiť. Samozrejme po liečbe odporúčajú každé 3 mesiace ísť na opakovaciu liečbu alebo teda posilňovačku na týždeň, čo ja som sa snažil dodržať. Bol som vlastne hneď po 2 mesiacoch, lebo som sa obával, že skrz COVID znova na jeseň zatvoria oddelenie, tak som išiel asi po 2 mesiacoch. A vlastne každý piatok som chodil na klub. Raz som bol v Banskej Bystrici, potom v Žiline, takto som chodil na striedačku. Jednoducho ja som vedel, že to potrebujem. Možno som to už preháňal, vtedy mi to bolo povedané, lebo som sa dal do kontaktu asi po 2 týždňoch na klube, kde sme prišli aj s malým Oliverkom vo vajíčku. Tak som sa dal do kontaktu s abstinentami, že či mi teda dajú číslo. A povedali, že volávajú každý štvrtok cez Messenger a ja som povedal, že ja mám tlačítkový telefón. A že to nevadí, že tvoja priateľka má normálny telefón, tak pridáme ju do skupiny a môžeš volať. Takže som sa pridal k abstinentom, ale teda oni ma prijali medzi seba.
neviem. Ja som sa tam k ním tak nejak votrel. Bol som také spestrenie pre nich. Aj áno, lebo vlastne my sme ťa registrovali, bol si dosť taká tvrdá palica a pôsobil si často, že nerozumieš, ale nejak pre nás je aj dobre si možno púšťať k sebe tých ako keby novších abstinentov, u ktorých vlastne môžeme vnímať, akí sme aj my boli. Že pre nás to bola taká ako nakladali sme ti, lebo si nám na to dával vždy príležitosť. Tým, ako si veci nerobil, nedoťahoval a vlastne aj vďaka tebe sme si opakovali možno to, čo my sme robili zle. Čiže aj to, že sme ťa k sebe zobrali, vlastne nám to tiež pomáhalo. Áno, to je pravda, že som každý týždeň dostal naložené v telefonáte, alebo teda každý týždeň na klube, či už v Žiline, alebo v Banskej Bystrici, každý týždeň som dostával prvého pol roka asi riadne naložené. Fakt, že riadne naložené, ale ja som to potreboval na to, aby som si niečo vtlkol, alebo aby mi vtlkli do hlavy. Ale tam by som povedal, že dôležité vždycky bolo, že si prišiel. Že si sa prihlásil. Častokrát sa môžeme stretávať s tým, že niekto príde, vypočuje si dosť nepríjemnú nejakú reakciu a už sa potom neukáže. A to je asi to najhoršie, čo sa môže stať. Ale ty aj napriek tomu, že si dostal každý týždeň náklad, ako my to hovoríme, tak si prišiel. A to je to dobré. V tom možno bola tá moja tvrdohlavosť, že aj keď som teda tvrdohlavý, tak tá bol zase tvrdohlavý v tom, že som chcel fungovať nejak normálne, chcel som byť prínosom, nielen príťažou, takže možno zase tá mi tá tvrdohlavosť v tomto pomohla. Že som jednoducho za tým išiel, aj keď som stále dostával naložené. Ja si tam pamätám počas tvojho doliečovacieho procesu, ako si šiel na opakovačku, myslím, že to bol minulý rok, a Paťka napísala list. Áno. Áno, však vlastne to bolo ešte počas toho prvého roka, čo sa hovorí na tie každé 3 mesiace, tak tam Paťka napísala list. Neviem, či to bola asi štvrtá opakovačka, mám taký pocit. A napísala list pani magister, pani doktorke. Áno. Tam vlastne, ja som tomu listu nechápal, Paťka tam písala ohľadom fungovania či už domácnosti, ale nie toho fyzického fungovania, ale jednoducho, že není u mňa rodina nejak na tom druhom mieste, v podstate prvé miesto je abstinencia teda u nás a potom by mala byť rodina a jednoducho ja som tam išiel nejak mimo, či už komunikácia s Paťkou, nejaké vzťahy, nejaké všímanie si, ocenenie jej vlastne roboty. Ja som tomu nechápal, ja som si myslel, že ma tam nejak očierňuje, že jednoducho ja doma robím, drema, jednoducho to není o tom doma umyť podlahu, povysávať, umyť riady. Jednoducho to môže robiť, ja neviem, barzaký kamarát, ale jednoducho, ak máme fungovať ako pár, tak Paťka potrebovala niečo viac, niečo iné a nie niekoho, kto tu opäť je len tak telom bez nejakej duše. Takže tam mi to bolo a bolo mi to ešte dlho vlastne nejak vytýkané potom aj teda vami v telefonátoch, že teda čo som zmenil, ako som teda, že či už som aspoň teda či som jej kúpil aspoň kvet, či som ju teda nejak zobral niekam von, nejaký čas pre seba, či sme mali, či sa jej teda venujem, či sa s ňou dokážem porozprávať. Tak aj to som sa znova nejak musel naučiť robiť, nejak naučiť v tom fungovať, lebo mňa komunikácia pred hraním som nemal problém sa rozprávať o všetkom možnom, ale počas hrania, keď som začal vlastne hrať a hral som, tak u mňa komunikácia úplne opadla, aj keď sme mali riešiť nejaký problém,
tak ja si pamätám, ja som buď odišiel z domu, alebo som sa jednoducho o tom nebavil. Ja som jednoducho dané problémy neriešil. Jednoducho som si myslel, že tie problémy sa nejak vyriešia sami alebo zmiznú. A jednoducho to bolo aj teraz už po liečbe. Jednoducho niečo sme mali riešiť a ja som sa radšej stiahol a už keď toho bolo na mňa moc, tak som dokázal vybuchnúť. Čo ani taká reakcia nie je správna, ani taká. Takže som sa musel naučiť komunikovať. Čo mi samozrejme tiež pomáhali aj pani doktorka s pani magistrov, alebo teda hlavne aj vy, chalani, počas hovoru, že teda normálne ste mi povedali, narovne však správ, takto urob, takto pochváliu, klub je teda kvietok, čo je úplne jednoduché veci, nejak si to nejak dostať do seba. Tak som sa to vlastne nejak začal učiť robiť, ale možno som to začal, neviem, či som to nechápal alebo chápal. No nechcel si to chápať. Nechcel som to chápať. Nie, nechcel som to chápať. Jednoducho neprišlo mi to také normálne robiť niečo, čo mi nie je prirodzené. Ale prečo mi to nebolo, som si potom tak položil, prečo mi to nie je neprirodzené, keď si mi to prirodzené bolo. Nerobím problém Paťke kúpiť barze nejakú maličkosť, už plišáka, kvietok, nebolo problém mi to doniesť. Jednoducho, keď ju robím, tak to robím bez nejakého dôvodu. Tak... Dobre. Čiže s odstupom času, vlastne tento rok bol pre teba asi možno najkrajším rokom. Neviem, možno by ich bolo viac, ale bol významný v čom tento rok? Čo sa stalo? Tento rok bol významný, že sme mali 13. januára sobáš. V piatok 13. januára, tomu som sa tiež dlho bránil. Sobášu, stále som sa z toho chcel nejak vykrútiť, že nech to je v piatok, ale nech to je v sobotu a hlúposti, také nezmysly a tak jednoducho Baťka, dobre, bude to piatok 13. Jeden sobáš a ešte druhý sobáš bude tiež piatok 13. ale v októbri. Takže tento rok sme mali dva sobáše, jeden na úrade, druhý v kostole. Ale potom vlastne po prvom sobáši v januári to už opäť začalo nejak som začal tak sklzať do toho zlého, čo si Paťka všímala. Začal som aj menej sa pripájať na telefonáty, bol som taký odmeraný, protivný. A kde mi už aj Paťka povedal, že mal by som so sebou čo si robiť, povedali mi na klube v Banskej Bystrici, že je treba prísť čo najskôr na opakovačku. Nech sa dám teda na poriadok. Vy ste mi to prizvukovali, každý telefonát, čo som zapripojil. Lebo u teba... Pardon. U teba bolo, jak si rozprával, že na začiatku si chodil na každý klub pomaly do Banskej, do Žiliny, tak u teba sa to zastalo do takého štádiu, že v podstate si už nechodil na žiadny klub. A to bolo nám také aj zvláštne, lebo predtým si mal také odhodlanie, chodil si, skoro sme ťa brzdili, že aby si to nepreháňal zase na druhej strane, aby si ten čas venoval aj rodine, ale ty si zrazu úplne na to zanevrel a bolo to také ľahostajné, sme mali pocit. Že ako keby si na to kašľal, že mám sa dobre a prečo by som to mal robiť. Áno, to máš pravdu, že bolo to tak v začiatku veľa, potom vlastne skoro nič. Sporadicky možno raz za 2 mesiace niekam na klub som išiel. A to boli presne tie moje výkyvy v tom, že ako gambler nepoznám hranice, neviem si to nejak nastaviť, čiže už toho bolo. Preto ste ma brzdili, lebo ste vedeli, že to jednoducho není možno dobré chodiť tak často na kluby, lebo tiež je to v podstate možno nejaká forma tej zámeny závislosti v niečom preháňať. A zase som teda upustil z tých klubov, bolo mi dobre, začal som teda vlastne cvičiť alebo do toho ešte chodiť na šach. Takže zase som si to preniesol do niečoho iného a jednoducho tam už vlastne po sobáši po januári išla rodina bokom, už som vtedy chodeval 3-4 krát do týždňa cvičiť, ešte popri robote samozrejme. Takže s rodinou potom som bol doma málo času. Málo kedy sme išli niekam na výlet, čo mi bolo všetko opäť prizvukované, tak som išiel na opakovačku. Asi niekedy
apríl, maj, tak nejak, tohto roku, kde vlastne táto opakovačka posledná mi asi najviac pomohla. Ja to hovorím, že keby som tam bol už o mesiac predtým, než mi to bolo prizvukované, bolo by to ešte lepšie. Ale toto je možno u mňa to dobré, že jednoducho dám si, aj keď dostanem naložené, alebo teda dám si jednoducho povedať. Že jednoducho, aj keď som tam nechcel ísť, vážne som tam nechcel ísť na tú opakovačku, tak som tam išiel. Lebo som, po mne to, mi čo si hovoril, že jednoducho choď, niečo s tebou asi není v poriadku, aj keď sa cítiš dobre, ale keď ti to všetci naokolo hovoria, choď, uvidíš. Tak som jednoducho išiel a tam som to aj povedal pani doktorke, že pani majster, že ja som sem nechcel ísť na túto opakovačku, ale teraz vidím, že keď mi bolo dobre, tak jednoducho mi dobre nebolo. Ja som si myslel, že mi je dobre, ale zas Paťka doma, nie že trpela, ale povedzme, že trpela. Lebo opäť so mnou nebolo reči, nebol som doma. Ako nevyvádzal som nič, len moje správanie nebolo také, aké by malo byť. Dobre, ako to je teraz? Teraz po poslednej opakovačke z toho, čo ja vnímam a cítim, je to pekné, je to niečo krásne. Vážne táto posledná opakovačka mi niečo ukázala, aj tam pani doktorka mi tam povedala, že Andrej, vy ešte máte v sebe, prídite ešte na opakovačku také agresívne vyjadrovanie, že hneď idete nejak do útoku a pritom som si to nevnímal, že by som bol nejaký taký tón mal taký agresívny, ale ako mi povedal Šimonko, tak ten, že jednoducho že áno, tvoje okolie to nemusí vnímať, lebo ťa pozná takého, aký si, ale nestranní ľudia to jednoducho môžu vnímať tak, že to je agresívne. Takže na tom teraz vlastne poslednom od tej opakovačky nejak pracujem a myslím, teda dúfam, že sa mi to darí, nikto mi nepovedal v poslednej dobe, že som nejaký agresívny. Aj celkovo v robote kľudnejší, doma o moc kľudnejší, myslím, že aj Paťka je kľudnejšia. Alebo teda myslím, ja to vnímam, preto mám sa asi najlepšie od liečby teraz. Toto obdobie sa mám asi najlepšie od liečby, čo je teda 2,5 roka približne. Dobre, mám ešte také dve otázky. Prvá je, či je niečo, na čo som sa zabudol opýtať, čo by si chcel ešte možno že povedať? Fúha. Neviem, nejaký moment alebo niečo. No, asi sme toho prebrali všetko. Také najpodstatnejšie predpokladám. A taká posledná otázka, čo by si odkázal poslucháčom? Alebo všeobecne, možno ľuďom okolo teba, čo by si im chcel povedať. Počúvajú nás či gambleri, či spoluzávislí. Čo by si im odkázal? No, spoluzávislým by som odkázal, aby sa jednoducho nedali odradiť, teda rodinnými príslušníkmi, o ktorých vedia, že majú problém a jednoducho normálne ich na silu dotlačiť, či už aspoň na klub, aby teda videli, hlavne rodinní príslušníci, aký je problém a poprípade ich potom dotlačiť aj na liečenie. Jednoducho, nie je to žiadna sranda, toto by som odkázal rodinný príslušníkom, jednoducho nezdávať sa, nenechať sa odradiť gamblermi, lebo my sme takí manipulátori, že sa dokážeme pred vami rozplakať a odprosiť a všetkých možných pokolenáčky vám nohy boskávať, ale ako náhle sa otočíte, tak my si budeme robiť po svojom. Takže nedať na naše nejaké plané reči a sľuby, jednoducho musíte vidieť skutky. Takže to by som odkázal spoluzávislým a gamblerom. Nech nie sú hlúpi, tak ako som bol hlúpy a asi toľko. Dobre. Asi by som ti chcel poďakovať za tvoju úprimnú spoveď. A som rád, že si môjim priateľom a že si našiel aj dneska čas. A
Ja to tak aj vždycky hovorím, že ideme ďalej. A chcem len opäť všetkým povedať, že dá sa to, len musíme chcieť. Týka sa to najmä gamblerov. A ako hovorím, ak máte nejaký problém, vždy sa dá nejak vyriešiť a len to treba chcieť. A po týchto slovách by som sa s vami rozlúčil. Ešte raz poďakoval Andrejovi, že si našiel čas. Ja ďakujem, že si prišiel. A prajem vám pekný deň. Pekný deň.